Koľko máš percent na telefóne? Ježišmaria, no, že 72. Za 72 € pôjdeme do hociakého obchodu, chceš, že ja ti tam niečo kúpim? Poznáš Mobile Fox? Si členom Mobile Fox? Hej. Ukáž mi oznak? OK, aplikácia, fú, naložené. 72x2 je, 144, kam ideme? Off-trend. Čo tam? Buď mikinu, alebo také tenisky. Mikinu a tenisky za 140. OK, takže už sme vo trende a dúfam, že majú klímu, lebo vonku, že peče vonku. No čo, ako si na tom? Neviem, to bolo hrozne veľa. A tak tienka sa nehodia každému, a 170, tak neviem asi nič. A to ja neviem, okolo nich je taký hype. Tak poď pozrieť do toho tabletu, čo tam majú. Preto neberieme ženy do videí, lebo sú nerozhodné a strašne dlho im to trvá. Máme ich radi. Toto sa ti nepáči? Pozri, to je celkom cool, ne? No. To by mi ešte ostalo 100. 100? To máš na Air Force, toto Air Force, to je skvelé. No, asi. No, Dobre. Dobre, takže mali sme tam vyhliadnutých veľa vecí, ale odchádzame iba s jedným tričkom. Ideme teraz do Nike a zoberieme Air Force. Vyzerajú dobre. Čierne podľa mňa ani neboli také cool. To sa nehodí všetko. No, hlavne to. Dobre, takže môžeme ísť zaplatiť. OK, máme nakúpené, dúfam, že si spokojná. Hej. A netrvalo to ani tak dlho, ako som čakal, že to bude trvať na začiatku, že je skvelé. Takže na budúce môžu dojsť ďalšie dievčatá a followujte nás a možno budete vo videu práve vy.